Ahoj, Ježiš. Aký som požehnaný a šťastný, že som jednoducho človek, ktorý dokáže bezpodmienečne milovať. Aké mám šťastie, že ťa poznám. Nespravil som absolútne nič, aby som si to zaslúžil. Viem, občas skúšaš moju vieru, skúšaš moju dôveru. Ale keď sa cítim, že moje srdce je skúšané, je to len signál, aby som s tebou trávil čas. Pane, modlím sa, aby si mi vždy, keď budem na pochybách, pripomenul, aby som si sadol a porozprával sa s tebou. Keď prídu bolestivé časy, naozaj sa cítim, ako keby si ma držal v náručí a šepkal. Je to v poriadku, priateľ môj. Kľudne plač v mojom náručí. Nikdy ťa neopustím. Som po tvojom boku. Starám sa o teba, aj keď sa ti to občas nezdá. Povedz, Ježiš, ako môžem byť naštvaný na ľudí, ktorí si ma nevybrali? Ako môžem byť nahnevaný na ľudí, ktorí ma opustili, keď si ty pri mne každý deň? Neviem, čo by som robil bez teba. Pane, ďakujem ti, že mi vždy poskytneš lásku, že udržuješ mojich blízkych v bezpečí a zdravých. Ďakujem, že si mi poslal Fenku menom Sunny Boo, aby ma liečila. Ďakujem ti, že si ma zachránil. Verím ti. Amen.